Ah, dobre. Čiže dneska nohy, hoci z takého divného uhla, ale tak čo už. Musel som dať kameru takto, aby som nezavádzal druhým. Inak by som ju dal ku tým kotúčom tam. Neviem, jak je vidno od uhla. Ale vzadu, čo tu sú dolu, tie kotúče. Tak, nohy budú veľmi lightkovo, keďže som po úraze. A nechcem si ešte viacej dožúbať koleno. Začnem prvým cvikom, ktorým budú drepy. A potom pôjdeme na predkopy a možno ešte výpady, či jak sa to volá. Zoberiem dumbbell, ak stihnem, zoberiem dumbbelly. Vlastne toto budem robiť na nohu. Som ju troška natiahol, keďže som už dlhšie nemal nohy. To bude taká špeciálny epizóda, I guess. No ale nič. Hamstring už som si rozcvičil, čiže môžem ísť do prvého pracovného setu. Wow. Nebudem nakladať veľké váhy, ale skôr menšiu. A sa budem to snažiť kontrolovať. Troška pussy move, ale tak kvôli kolenu. Toto mi chýbalo, drepovanie. Už do tej 150-ky sa tak rýchlo nedostanem, čo? Nič. Ale prvý set hotový. Ešte dám jeden, lebo každý cvik chodím do zlyhania dvakrát. Čiže ešte jedno toto, predkopy. A jak som spomínal, keď stihnem, lebo je 2022, tak tie neviem, jak sa to volá ten cvik. Ak hej, tak ho dám tu niekde na obrazovku. No dobre, takých 20 sekúnd je koniec prestávky a môžeme ísť do druhého pracovného setu na drepy. A sa presuniem potom dopredu ku predkopom. A tak, dúfam, že nebude veľmi zavadzať. Nebude vidno tú rihu, čo je v žrkadle. Musel som tak kameru dať z boka troška. Prvýkrát taký uhol asi mám, čiže je to zaujímavé. No dobre. Poďme na to. Do piči.
Dúfam, že nebudem veľmi kričiť do mikrofónu, keďže o tom mám tak teraz zavesený. Ale menej nevládzam. Vidno, že už som dlho nesvičil nohy. A lítka by som mohol, lebo veľmi chábe. No nič. Nebudem strácať čas. Dám dolu váhy a môžeme ísť ku predkopom. Dobre, tak jak som spomínal, druhý cvik predkopy. Mám tam teraz 35 kg, čiže je na smiech, ale tak určite aj to je daco a točím tak, aby som mal presne po prestávke, čiže ja musím tu teraz obkecávať a môžeme ísť na ďalší pracovný set. No, OK, dúfam, že mikrofón veľmi nebude súšťať, lebo zase ho mám na tričku a skúšam, že čo je jak s nastaveniami. Budem sa zase snažiť kontrolovať tú váhu, jak ju hádzať. Do pizdy. Toto je bolesť. To je nezvyk. No toto mi chýbalo. Mamko, dúfam, že bude audio dobre. Musím mi zohýbať tričko, aby veľmi nesúšťalo. No tak uvidím, jak to budem editovať a strihať. Jak to bude vyzerať všetko. No, akurát ďalší kamarát. Teraz tu bol pri mne. Ak to pozera, si veľký frajer. Ale nič. Po prestávke už mám určite, čiže môžeme ísť do druhého aj zároveň posledného setu na predkopy. A je 20:37, čiže pekne stíham aj tie, čo som chcel, ten cvik. Čiže asi tak, ešte si napravím nohavice a môžeme ísť na to. Fakt rešpekt pre všetkých, čo ma podporujete, chlapci, ste úžasní. Milujem vás. No tu je dôkaz, že necvičil som dlhšie nohy, no sa mi trasú jak zbíjačka. Sice také sú to, jak som povedal, lightkové sety, ale tak nebudem si dojebávať koleno ešte viac, jak mám, lebo už som mal celkom zahojené a už mi stihlo aj 3-krát vyskočiť po sebe. Každý raz to bolo na telesnej škole, čiže asi tak a kolena potrebujem, hlavne pri mojej práci, čo robím. A to je murár. A tak docvičené, môžeme ísť na posledný cvik.
No, posledný cvik. Jednoručky a pojeme ten cvik, čo neviem, názov. Čiže asi tak, mám po prestávke tak aj v kuse a môžeme ísť do toho, lebo ešte raz by som stihol aj sprchu. Komentovanie. Jaké bombové, hej. Aspoň poviem ku tomu ešte to, že budem to robiť s 15, lebo 20 sú veľmi ťažké na moje ľavé koleno. Čiže asi tak. No teraz to horšie koleno. Asi tým som mal začať, čo? No dobre. To piči mi v ním jeblo. No, tak to koleno je dobré v piči. Ešte, ak som mal schopné koleno, som zvládol aj 30, no len... Tam už nie som. Očividne. No tak, pomaličky sa tam budem snažiť vrátiť. A aj lepšie editovať, aj rozprávať vám do kamery. Určite, keď chcem, aby sa tam darilo, tak asi budem musieť, čo? Mal by som aj stihnúť ešte aj taký rýchly pumpček. Nebude to, asi Boh vie čo, ale tak aspoň troška. Tu je taký menší pík. Neviem, jak to je na kamere vidno. Dúfam, že dobre. Asi lítka by som mohol ešte troška viac podrtiť. No tak, na to, že som necvičil nohy také 3 mesiace, tak podľa mňa schopne sa to udržuje. Nech tu ukážem aj druhé. No, dobro biali, čo? Už normálne zišla zo mňa farba z leta. Opäť. OK, po prestávke, čiže posledný set, lenže si zoberiem troška ľahšie váhy, tie 12,5, lebo fakt nechcem si pridržovať koleno. Keďže som vedel sám, že 15 išli viac ťažšie, tak bohužiaľ musím to urobiť. Asi vás klamem. No, 12 sa našli. Si ešte napravím ortézu, aby mi tu nejeblo koleno náhodou. No, čiže ľavo. Fúha. No dobre, už viacej určite ne, na to koleno. Toto tu je hrozné. No dobre. Musel som sa prispôsobiť ku tomu ľavému kolenu, aby to práve nestalo sa silnejším náhodou. Potom, aby som nemal ten imbalance medzi svalami. Čiže tak. Dobre, idem dolu, pozrieme rýchlo pumpu a bude toto pomaličky záver videa. Záber. Ale aspoň tak rýchlo poviem. Hop. Aha, som tu nazad. Dobre.
Tak, narýchlo poviem, aby som ešte stihol sprchu. Už idem preč. Tak, ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce. A chlapci, ste frajeri za podporu.